takto by to vyzeralo, keby sme na minútu stratili kyslík na planéte. Prvých 10 sekúnd. Zrazu nastane zvláštne ticho. Vzduch je stále okolo teba, no ako by v ňom niečo chýbalo. Je prázdny. Ľudia sa nadýchnú, ale do pľúc im neprúdi nič, čo by ich telo vedelo využiť. Kyslík, ktorý tvorí 1/5 atmosféry a umožňuje život, sa vyparil z existencie. Nevznikne žiadna rana, žiadny výbuch, len pocit, že sa niečo zásadné zlomilo. Vzduch sa zrazu správa inak, je rečí, tlak klesá, uši začínajú pískať a hrudník sa sťahuje. Mozog ešte chvíľu funguje z posledných zásob, no telo cíti, že sa niečo deje. Plamene po celom svete zhasínajú. Žiadne sviečky, žiadne ohniská, žiadne motory. Všetky spaľovacie procesy sa zastavili. Motory vozidiel stíchli, lietadlá strácajú ťah, mestá sa ponárajú do absolútneho ticha. Dokonca aj obloha stmavne, pretože bez kyslíka sa rozptyl svetla mení a modrá farba mizne. Svet sa sfarbuje do šeda, ako by na zem padol prach. Kdež až 20 sekúnd. Ľudia začínajú pociťovať, že niečo nie je v poriadku. Ich srdce bije rýchlejšie, snaží sa nahradiť nedostatok kyslíka, no márne. Objavuje sa závrat, tlak v hlave, panika. Mozog si uvedomuje, že kyslík neprichádza. Niektorí omdlievajú, iní lapavo dýchajú, no do pľúc sa dostáva len neúčinný plyn. Zvieratá reagujú divoko, vtáky narážajú do okien, psi kňúčia, mačky miznú pod autami, ryby sa v panike obracajú k hladine, kde už nie je čo dýchať. Mesto stíchlo, elektrina ešte chvíľu prúdi z batérií, no spaľovacie elektrárne sa zastavili. Všetko sa spomaluje. 20 až 30 sekúnd. Mozog ľudí vydrží bez kyslíka len krátko. Po 20 sekundách začínajú ľudia kolabovať. Niektorí padajú naraz, iní sa pomaly zväzú, ako by zaspali postojačky. Tí, ktorí boli v pohybe, bežci, robotníci, športovci, skolabujú ako prví. Zvieratá dýchajú na prázdno, hmyz sa prestáva hýbať. Rastliny ešte nezomierajú, ale ich fotosyntéza sa zastavila. Zelené listy zmrzli v čase. Na oblohe lietadlá strácajú výšku, klesajú a niektoré už voľne padajú. Piloti sa snažia udržať stroje vo vzduchu, ale bez ťahu motora je to márne. 30 až 40 sekúnd. Svet je tichý, no v jeho vnútri sa odohráva katastrofa. V oceánoch mizne rozpustený kyslík, ktorý potrebujú ryby a koraly. Milióny drobných organizmov, ktoré tvoria základ života, sa začínajú dusiť. Koraly blednú, mikroskopické riasy hynú. Všetko živé sa spomaľuje, ako by sa samotný čas zastavil. Na súši skolabovali celé mestá. Ľudia ležia na uliciach, niektorí ešte dýchajú na prázdno, iní sú už bez vedomia. V továrniach stíchli stroje, všetko kovové prestalo oxidovať, žiadna hrdza nepribúda, žiadna korózia nepokračuje. Svet prestal starnúť. 40 až 50 sekúnd. Čas sa spomaľuje a planéta stráca vedomie. Väčšina ľudí a zvierat je v bezvedomí, niektorí už neprežijú. V nemocniciach prestali fungovať ventilátory a prístroje na dýchanie, pretože bez kyslíka nič nehorí, nič sa nespaluje. Elektrárne sa zastavili, lode na moriach stoja, lietadlá padajú, svetlá v mestách zhasli, plamene sa stratili, ticho je dokonalé. Oceány sú tmavé, voda mení svoj tlak, pretože kyslík bol súčasťou jej chemickej rovnováhy. Zem pôsobí ako zastavený obraz, ako fotografia bez pohybu. Už je to 50 sekúnd. Planéta je mŕtva, no stále krásna. Žiadny vietor, žiadny pohyb. Lesy stoja nehybne, vlny sa takmer nehýbu, zvuky zmizli. Ľudia, zvieratá aj rastliny, všetko je v absolútnom pokoji. Telo už nebojuje. Bunky začínajú odumierať. Mozog sa vypína. Vtáky, ktoré kedysi naplňali oblohu, ležia v tráve. More je mŕtve, ale navonok pokojné. Budovy a stroje ostali neporušené, ale všetko živé zmizlo. Svet vyzerá ako zmrazený v čase, ako keby sa zem premenila na kamennú sochu, ktorá zabudla dýchať. A potom, presne po 60 sekundách,
sa niečo zmení. Vzduch znovu získa svoju hustotu, tlak sa vyrovnáva a kyslík sa vracia. Obloha sa sfarbuje späť do modra, najprv sa ozve tichý šum, potom vietor, pohyb vody, šelest lístia. Tí, ktorí ešte dokážu, sa prebúdzajú, lapajú po dychu, ich telo bojuje o návrat. Zvieratá sa dvíhajú, vtáky sa znovu rozlietajú, ryby sa rozplávajú do hĺbky. Motory sa zapaľujú, plamene sa objavujú, svet znovu dýcha. Planéta si vydýchla, ale nie všetko sa vrátilo. Niektoré bunky, niektoré životy, niektoré lietadlá sa už neprebudia. 1 minúta bez kyslíka zanechala na Zemi stopu, ktorú by si nikto nedokázal predstaviť. Ticho, ktoré na okamih vymazalo život a potom prvý nádych, ktorý ho vrátil späť. Pre podobný kontent zanechajte odber a zdieľanie.